Pekne vás pozdravujem. Tak mám tu konečne pre vás návodík na magnóliu od Cipu. Tento vzor už poznáte. Už sme robili takúto trojuholníkovú verziu šatky. A je to jeden z obľúbených vzorov. Verím, že sa vám bude páčiť aj tento. Tentokrát vlastne takto od Cipu riešený. A pridáva sa vlastne len na jednej strane, ktorá sa rozširuje, tá druhá zostáva vlastne takto plná. Čiže takýmto jednoduchým spôsobom zvolila som na toto klopko Double Magic 004. Má to také zaujímavé farebné prechody, ako ste si mohli všimnúť, nakoľko to sú zmixované dve klasické názvové klopka a oni sa vlastne takto prelínajú tie farby. Takže v tomto sú motýle a jarné kvietky. A takýto nádherný, úžasný výsledný efekt nám to vytvorilo. Šatka má veľkosť z 1000-metrového tohto čarovného klopka a hačkovaného hačkovkou 3,5. Má veľkosť 180 na 90 cm, čiže myslím si, že bude veľká spokojnosť. Ako môžete vidieť na tých svetlejších farbách, a ukáže ten vzor takto výrazne a na tých mixovaných tmavších tak zblízka, ale z diaľky tak trošku menej, takže môžete si aj podľa tohto nastaviť klopko, alebo teda vybrať klopko, aké uznáte za vhodné. Každopádne z 1000-metrového klopka už viete, aká veľká šatka vám vyjde. Takže keď máme pripravený materiál a háčkovku, tak môžeme ísť na to. Ja tu mám tentokrát takúto malú pomocníčku od Knit Pro, takúto ovečku. To je Lantern Moon. Ja tu mám takúto pomocníčku milú malú, v ktorej mám takéto odložené moje pomocky, ako aj háčik. Je to takáto ovečka. To je držiak vlastne na pomôcky rôzne, či už ihlice, háčiky, nožnice, značkovače a podobne. Klopko som tentokrát zvolila 0,1 Double Magic 001, takže budete vidieť aj toto. No a môžeme začať klasickým magickým kruhom alebo novým spôsobom, že si takto prehodím nitku a začnem. 1, 2, 3 reťazkové očka a hneď do tohto magického kruhu spravím 3 dlhé slpiky. Čiže dokopy budeme mať vlastne 4 očka v tomto základovom riadku. 1, 2, 3 a 3 reťazkové očka na začiatok. Čiže takto máme základový riadok. Hneď aj rozširujeme stranu, čiže robíme vlastne rozširovanie len na jednej strane a to následovne 3 reťazkové očka a 2 dlhé slpiky hneď do prvého očka. Vždy, v každom riadku bude tento systém, čiže do tohto posledného očka spravíte 3 dlhé slpiky, alebo namiesto jedného tohto prvého, tak ako sme tu robili 3 reťazkové očka. A ešte dlhý stĺpik do každého očka. Týmto spôsobom si tu spravíme vlastne základ šatky. Keďže sa potrebujeme prepracovať vlastne k tomu začiatočnému, no a tuto si nájdeme vlastne to tretie reťazkové očko, do ktorého tiež urobíme dlhý stĺpik. No a keďže sa potrebujeme prepracovať k tomuto väčkovému vzoru, ktorý máme tu, tak potrebujeme ten základ väčší, to znamená, urobíme si ďalší riadok. Teraz to vyzerá, ako keby sme mali rovnaké to rozšírenie, ale to sa vám iba zdá, lebo ten prvý riadok to trošilinka skresľuje. Takže buď si klasicky spravíte 3 reťazkové očka, alebo takýmto novým spôsobom spravíme jedno reťazkové, nahodím a hneď spravím vlastne dlhý stĺpik. Budete mať vlastne tú stranu takú pevnejšiu, nakoľko vlastne na tejto strane budeme robiť 2 dlhé stĺpiky na okraji v každom riadku. Takže ešte takisto ako sme postupovali,
urobíme 2 riadky, čiže do každého očka dlhý stĺpik a samozrejme do toho posledného pre rozširovanie, tak ako som hovorila, urobíme 3 dlhé stĺpiky. Tentokrát sme na konci riadku, to znamená klasické 3 dlhé stĺpiky. Na začiatku sú to 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. OK? A ešte jeden takýto rad a toto bude vlastne tvoriť ten základ, aj keď už kvázi s tými začiatočnými 2 riadkami. To si hneď vysvetlíme. Takže 3 reťazkové a 2 dlhé do toho prvého. Rozširujeme len túto stranu a vidíte, a už sa nám to pekne rysuje, že sa nám rozširuje táto strana. A dlhý stĺpik do každého jedného očka. Toto keď máme urobené, budeme mať základ. A pôjdeme pokračovať už v samotnom vzore, ktorý bude mať pár riadkov na opakovanie. Tento základ bude tvoriť tak trošilinka. A inak sa nám tu budú očka ukazovať, ale potom už som ten vzor nastavila tak, že od druhého opakovania vzoru už to budete mať stále rovnaké a tým pádom vás vlastne aj vzor bude kontrolovať. No a preto hovorím, že špecificky, pretože opakovanie tohto vzoru nám potrebuje sa skladať z 9 očiek. Jedno je vlastne toto, čo robíme 3-krát nahodený dlhý stĺpik, ktorý sa nám uzatvára do takého Včka a tam vlastne uzatvárame tie 3-krát nahodené dlhé stĺpiky a medzi nimi musí byť 7 očiek. Tu nám to v tomto riadku ešte nebude vychádzať, ale nechcela som nechať veľký vlastne ten začiatok, tak tu si vlastne pridáme ako keby o 1 očko naviac a hneď vám to ukážem. Takže poďme na to. Máme toto základné očko, alebo teda ten dlhý stĺpik, ako chcete, môžete si tam kľudne spraviť aj tie 3 reťazkové a okrajové očka vlastne vždy sú 2 dlhé stĺpiky. No a teraz ideme 1, 2, 3, trošku si popustím voľnejšie, lebo potrebujem manipulovať s tou nitkou a teraz odpočítavam 1, 2, 3, 4, 5, čiže pod o riadok nižšie, áno. Ešte raz. 1, 2, 3, 4, 5. A do tohto očka ale o riadok nižšie. Tu chytím nitku. A okolo tohto očka spravím vlastne ten 3-krát nahodený dlhý stĺpik následovne. Púšťam voľnejšie. A týmto spôsobom vlastne. Áno, tak aby sa vám nestiahol ten vzor. Tie, ktoré ste ho už robili, je to trošku sa naučiť s tým pracovať, ale inak je to fajn potom, keď vám to ukáže. Takže do následujúceho očka, do následujúceho preto, lebo máme tu toto očko, čiže toto pod ním, toto konkrétne, tu vynecháme, áno? Nakoľko máme túto očko. A teraz ideme. Toto vynecháme, lebo tu už máme očko. A ideme 1, 7 dlhých stĺpikov pomedzi, čiže 2, 3, 4, 5, 6 a teraz nám toto vychádza presne tak, ako sme hovorili. 2, 4, 6 a už máme vlastne posledné. Tuto potrebujeme spraviť ešte jedno, čiže nasledovne spravím. Do toho istého očka pichnem 7 a 3-krát nahodím a okolo toho istého očka, okolo ktorého sme robili to prvé, ten prvý 3-krát nahodený predný reliefný stĺpik, okolo toho istého si podberiem nitku, tak, a spravím takisto voľne 1, 2, 3 a 4. Toto Včko. A uzavriem do posledného očka už tým, že som už pridala ja tam tie očka, lebo mám tam tie 3, že? Len takým iným spôsobom, tak uzavriem to vlastne tým jedným očkom. V tomto nasledujúcom riadku si okolo týchto predných reliefných
trojitých dlhých stĺpikov spravíme tiež ale zadný reliefný stĺpik, ktorým ho zafixujeme. Ešte v tomto opakovaní, keďže tu je len samostatne, tak to až tak nie je cítiť, ale tu, keď ich budete robiť dva, ktoré budeme spájať, tak viete, že ich tam treba stiahnuť, aby pekne vzor ukázal. Tak poďme na to. Raz, dva, tri. Reťazkové očka. A hop, hop, hop. Jeden dlhý stĺpik a druhý dlhý stĺpik. Je to okrajové rozširovanie. A hneď tu mám toto tu, tento 3-krát nahodený dlhý stĺpik, čiže okolo neho takto podberiem nitku a spravím zadný reliefný dlhý stĺpik. Do nasledujúceho očka urobím dlhý stĺpik. A teraz už idem robiť tento dierovaný vzor, čiže tu už musím urobiť tú medzierku. A to urobíme nasledovne. 2, 3, 4, 5 reťazkových očiek. Samozrejme 5 očiek musíme vynechať. 1, 2, 3, 4, 5 očiek vynecháme. A vidíte, tu je to vedľajšie očko pri tomto, kde robíme ten reliefný stĺpik. A potrebujeme 3, čiže spravíme takúto vec. Lebo tie nožičky sú zložené z 3 očiek. Do tohto očka urobíme dlhý stĺpik. Okolo tohto očka urobíme zadný reliefný dlhý stĺpik. A tu si spravíme ešte jedno špeciálne očko. A to do tohto teraz pridáme jeden dlhý stĺpik. A tým vlastne my spravíme na tejto strane kompletne vlastne túto líniu vlastne pomedzi ten dierovaný vzor. Áno? A tieto dve očka krajné, tie už vlastne kvázi do vzoru nepočítam, lebo tie sú naozaj okrajové očka. Čiže tie tam musia zostať. A tým nám vlastne vznikol ten vzor tak, že sa nám spevnil na jednej aj na druhej strane. Preto som hovorila, že toto opakovanie bude špecifické. Za prvé tu je stále ešte len jedno to Včko a nerobili sme toto dvojité. A plus, tým, že sme vlastne pridali očko navyše, tak sa nám trošku vzor posunie, preto opakovanie bude vychádzať až od toho nasledujúceho opakovania. No a ideme robiť tento dierovaný vzor. Toto bude také rýchle, lebo tuto vlastne nám tie reťazky pomedzi, z ktorých robíme týchto motýlikov, tak nám tak rýchlejšie idú. Čiže urobíme si okrajový dlhý stĺpik. A do ďalšieho očka tiež dlhý stĺpik. Tým máme spravené tie dve okrajové očka. No a ideme na to. Do týchto 3 nasledujúcich očiek idú dlhé stĺpiky. 2 a 3. A 5 reťazkových očiek ponad tú reťazku. 1, 2, 3, 4, 5. A do nasledujúcich 3 očiek urobíme 3 dlhé stĺpiky. To je celý opakovací vzor, celý vzor, ktorý sa opakuje. To sú vlastne 3 dlhé stĺpiky a 5 reťazkových očiek. Ten opakujeme vlastne po celej dĺžke riadku, potom už keď sa vám vlastne budú opakovať. No a tu už postupujeme tak, že na tej rozširovacej časti vždy vlastne pridávame, tu je jedno očko, takže na to jedno očko urobíme reťazkové očko a do okrajového očka urobíme 3 dlhé stĺpiky. Čiže týmto spôsobom si vlastne urobíme to rozširovanie tak, že stále nám začína rovnakým spôsobom, ako vidíte tá vzorka, a tu sa nám vlastne rozšíri tak, aby sme tam ju vlastne rozšírime tiež potiaľ. Bude nám vychádzať vždy tak, že nám vyjde plný vzor. Hneď vám to ukážem, asi preložím toto. Vždy nám bude vychádzať plný vzor. Vidíte? Lebo tu nám to určujú vlastne tieto Včka ako keby. A vidíte, opäť je to tu. Tu nám vzniká vlastne, a ako môžete vidieť, tu budú 2 očka, lebo hneď v tom nasledujúcom opakovaní nám tam pribudne. Preto som hovorila, že odtiaľ už to bude klasicky vychádzať, až kým a stále sa nám vlastne ten vzor bude opakovať. Takže odtiaľ to už budete mať rovnaké. Už len vždy
sa navyšuje počet pri pridávaní vlastne toho vzoru. Ideme na ďalší riadok. Stále potrebujeme, lebo tento motýlikový vzor sa nám skladá 1, 2, 3, 4 takéto reťazky. Máme dve, takže tento vzor sa nám v princípe opakuje. Toto sú veľmi rýchle riadky. 3 reťazkové očka. Dobre sa robia a rýchlo pribúdajú. A samozrejme aj šetria materiál, preto je tá šatka taká velikánska. Ako som hovorila, že vychádza vlastne na 180 x 90 cm. No a teraz pozor, lebo tu máme vlastne tieto tri sú ten opakovací vzor. Tu už máme jednu reťazku a tu dve očka, takže na dne urobíme 1, 2, 3 reťazkové očka, pretože sú tam 3 očka a do týchto troch urobíme dlhý stĺpik. A potom sa nám už klasicky opakuje ten vzor, 3 dlhé stĺpiky a 5 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5 ponad reťazku, 5 reťazkových očiek a do nasledujúcich troch očiek 3 dlhé stĺpiky. Tým sa nám uzatvára vzor a samozrejme na konci riadku, na časti, vlastne na strane, kde sa nerozširuje, robíme 2 dlhé stĺpiky. Mám? Mám. Aj vy musíte mať. No, OK. A teraz som hovorila, že 4 reťazky musíme mať, ale tú štvrtú robíme z prednej strany, to nás bude držať a to je nasledujúci riadok a tu vlastne spravíme tieto motýliky, ktoré nám to takto stiahnu. Tak poďme na to rovno. Okrajové očko, dlhý stĺpik, do nasledujúceho dlhý stĺpik a ideme na to. Stále ten vzor je tuto rovnaký, čiže 3 dlhé stĺpiky. A teraz, keďže jedným to spájam, tak stále potrebujem 5 očiek, tak urobíme si 2 reťazkové očká. A teraz si urobíme krátky stĺpik, ktorým stiahneme vlastne tieto 3 reťazkové, tieto 3 reťazky, alebo tieto nitky z reťazok. Áno, takýmto spôsobom a urobím tu takýto krátky stĺpik. Taký voľnejší, áno, aby nám to tam vlastne tak pekne ukázalo, že nestiahneme to úplne, lebo mohla by som to stiahnuť aj týmto spôsobom, že to takto stiahnem úplne, ale ono to potom neukáže a pozrite sa, ako sa vám to začne vlniť. Čiže naozaj si aj tam trošlinka uvoľnite a taký dlhší ten krátky stĺpik spravíme. 2 reťazkové očka, ktorými sa vlastne dostanem na úroveň týchto 3 dlhých stĺpikov a tam 3 dlhé stĺpiky. No a tu sa nám začína prvýkrát ukazovať vlastne ten vzor, kde vždy ako keby dorábame na tom kraji. Vidíte? A či nám to už bude vychádzať alebo nie, lebo tuto ešte je tá jedna reťazka, čiže tu je to také špecifické. Tu si vlastne spravíme tú reťazku len okolo tohto jedného. Zle. Najprv 2 reťazkové očka, lebo máme 1, 2, 3 reťazky, ale 4, 5, áno. Čiže máme, my už tam 5 očiek, čiže 2 reťazky, tuto okolo tohto spravíme ten motýlik, 2 reťazky a do posledného očka spravíme 3 dlhé stĺpiky a vychádza nám vzor. Pekne. Tak. Takže týmto spôsobom máme urobené motýliky. Pozrite na to, ako to pekne ukáže aj v tej tmavej verzii. No a tu si ešte jedenkrát urobíme reťazku, nakoľko vlastne spravíme ako keby takéto prezýpacie hodiny. Ono to skoro vyzerá. Čiže opäť si zopakujeme ten riadok, ktorý máme tak radi, lebo tak strašne rýchlo pribúda. 3 reťazkové očka, 2 dlhé stĺpiky. A ideme na to. Tu si urobíme samozrejme. Vychádzajú mi zatiaľ len 2, ale nevadí. 2 už sú fajn. Čiže 2 dlhé stĺpiky a tu máme motýlika. Nad motýlika ide reťazka z 5 reťazkových očiek. 3, 4 a 5. A 3 dlhé stĺpiky do nasledujúcich 3 očiek. Tak. A to je vlastne
opakovanie. Tu už to máme ešte jedenkrát, čiže opäť 1, 2, 3, 4, 5. Tiež ich robte tak mierne voľnejšie, aby vám nezaťahoval ten vzor. No a do 3 týchto dlhých stĺpikov urobíme 3 dlhé stĺpiky. A okrajové 2 očka sú klasika, 2 dlhé stĺpiky na tejto strane, ktorú nerozširujeme. Tak. No a už sa nám to rysuje. Ideme na ďalší riadok. Nasledujúci riadok je ten plnší, ktorým vlastne zaplňame túto vrch presýpacích hodín, dajme tomu. Tak, nerozširovaná časť sú 2 dlhé stĺpiky na začiatku riadku. No a teraz robíme takú vec, že ako som hovorila, začíname 9 očkami, ktoré nám limituje tento vzor a musíme ich aj zachovať, aby nám zostalo. To znamená, že tuto máme vlastne teraz 3 a kvázi aj túto 3, keďže vlastne ten vzor sa nám prelína od stredu do stredu. A plus 5, čiže tam máme 1, 2, 3, plus 5 je 8 a tu je 9 a 10. Potrebujeme vlastne to o jedno očko stiahnuť na jednej a na druhej strane, aby nám z toho vznikla opäť 9. Čiže 7 očiek spravíme tuto a jedno do stredu vlastne týchto stĺpikov. Bez toho, aby som tu robila reťazku alebo čokoľvek. Toto očko vynechám a urobím len nasledujúci dlhý stĺpik do toho stredového očka. A okolo tejto reťazky urobím 7 dlhých stĺpikov. A opäť tam budem mať vlastne tu to 9. očko, keďže tu som spravila 1, tu mám 7, tak budem mať vlastne 9 a už vlastne sa pomaličky pripravujem na túto líniu, ktorá mi tu bude robiť to Včko. A vyrovnávam vlastne tam tie počty, aby som si nepridala vzor 2, 4, 5, 6 a 7. Tak. A do stredového dlhý stĺpik. Opäť okolo reťazky 7 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7. A vynechám, tu mám tie 3 očka, do stredového urobím dlhý stĺpik. Následujúce musím vynechať a tu mám jedno očko, do ktorého musím urobiť dlhý stĺpik, aby sme ho nevynechali a samozrejme tým si nestiahli vzor. No a do toho okrajového samozrejme spravíme 3 dlhé stĺpiky. 3. Hovorím, toto prvé opakovanie je troška špecifické, už to ďalšie bude klasika, tam už nám to pekne bude vychádzať, takže poďme ďalej. Tento riadok je riadok s prednými reliefnými stĺpikmi, rozširovanie musím zachovať, čiže 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky na začiatku riadku. A máme tu, toto je to špecifické očko a tu máme 3. Okolo tých už spravíme predné reliefné dlhé stĺpiky. A to jedno špecifické hovorím preto špecifické, pretože okolo neho urobíme zadný reliefný stĺpik, čiže nám zostane také trošku ako keby vypuklo. Vidíte, tak sme ho vytiahli vlastne pomedzi tie. Čiže takto nitku zozadu podberiem a urobím zadný reliefný stĺpik. No okolo týchto 7 opäť predné reliefné stĺpiky a takto pokračujem vlastne až po okrajové očka. A zároveň si počítam, ak som náhodou sa pomýlila a pridala nejaké očko tuto navyše, nevadí, iba ho vynechajte a spravte len 7 predných reliefných stĺpikov. A keď hovorím, že počítam, tak počítam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6 a 7. OK. A špecifické okolo tohto týmto spôsobom podberiem nitku a urobím zadný reliefný dlhý stĺpik. A opäť
predné. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7. Tu máme ešte jedno špecifické očko, čiže okolo neho zadný reliefný dlhý stĺpik. No a do dvoch okrajových samozrejme dlhé stĺpiky. Tak ako v každom riadku. Tak. A ideme na posledné 2 riadky zo vzoru. Tu máme vlastne túto takúto predeľovaciu časť medzi tými vzormi a tu si spravíme nasledovne. Takže dlhý stĺpik do prvých 2 očiek a ideme jednoduchý vzor, dlhý stĺpik, reťazkové očko vynechám a do nasledujúceho dlhý stĺpik. Nič komplikované, opäť veľmi rýchly rad. Reťazkové očko vynechám a do nasledujúceho dlhý stĺpik. A reťazkové vynechám a do nasledujúceho dlhý stĺpik. Týmto spôsobom postupujem samozrejme až po okrajové očko. Tam by mi mala vzorka vychádzať už za toho klasického vzoru takým spôsobom, hneď vám to ukážem, že budete mať posledné očko, ten dlhý stĺpik a potom vlastne to rozširovanie. Teraz by nám to malo ešte vyjsť. Opačne. Hop, všetky nitky musia ísť. Čiže vynechám a do nasledujúceho dlhý stĺpik, reťazka, vynechám a do nasledujúceho dlhý stĺpik. Vynechám a do nasledujúceho dlhý stĺpik a presne ako som povedala, tu nám to ešte bude vychádzať tak, že máme reťazku a až potom máme okrajové očko, do ktorého urobíme 3 dlhé stĺpiky. Tak. Nasledujúci riadok bude tiež relatívne jednoduchý. 3 dlhé stĺpiky, samozrejme do toho prvého očka rozširovanie musí byť. No a ideme. Okolo dlhého stĺpika, a keďže tu máme ďalšie 2, tak pozor na to. Okolo tohto nie, lebo tu nám vzor nevychádza, čiže reťazkové očko okolo tohto dlhého stĺpika. Predný reliefný stĺpik. Nad reťazku reťazka a okolo dlhého stĺpika predný reliefný stĺpik. A predný reliefný stĺpik. A predný reliefný stĺpik. Reťazka a predný reliefný stĺpik. A takto až do konca riadku pokračujeme. Ja už pozastavím videjko, aby nebolo úplne moc dlhé, potom sa aj dlhšie nahráva. Tak vy si ho pozastavte, kým si dokončíte riadok. No. Toto by sme mali celý vzor až na to, že som hovorila, že potrebujeme sa zastabilizovať v tom, aby sme vedeli, ako robiť aj tieto spojené 3-krát nahodené dlhé stĺpiky a zároveň tak, aby nám ten vzor vychádzal už stabilne na to, že a bude vás to kontrolovať v tomto riadku, kde budete mať vlastne tieto Včka, že tu vám musí vyjsť ešte jedno očko pred tým koncovým rozširovaním tými 3 očkami. Čiže potrebujeme získať 3 očka v nasledujúcich 3 riadkoch vrátane tohto, keďže ideme, lebo vlastne sme tu. Tuto nasledujú teraz 2 rady, už sa nám ten vzor opakuje. 2 rady dlhých stĺpikov, potom sú tu vlastne tie 3-krát nahodené, čiže potrebujeme v nasledujúcich 2 riadkoch pridať po jednom očku a v tom 3. si tam doplníme tak, ako sme to robili prvýkrát a potom si vlastne dostaneme už ten vzor a ten systém opakovania do toho klasického štýlu a tam už vám to bude vychádzať. Preto som to trošku upravila, lebo vlastne samozrejme na tú šatku od cipu je to trošilinku také špecifické, samozrejme, tento vzor.
a bolo sa treba do neho dostať. Tak, poďme na to. Tuto budeme mať rád dlhých stĺpikov. Čo spravíte? Buď si pridáme tu hneď, alebo najlepšie, samozrejme, dlhý stĺpik do každého očka, aj okolo každej reťazky. Alebo to schováme niekde uprostred, kde sa nám to vlastne schová. A najlepšie sa nám to schová vlastne okolo toho reťazkového očka. Tak napríklad tu. Tu si spravte 2 dlhé stĺpiky. V tom druhom riadku už to bude samozrejme také, že... Čiže tu som. Vidíte? No, ono sa to ani veľmi sa to nepohlo. Nemalo. Prečo? Lebo tam nám to tá reťazka znesie. Čiže týmto spôsobom si v tomto riadku a v tom nasledujúcom zloženého z dlhých stĺpikov pridáme. Samozrejme to okrajové rozširovanie musíme zachovať, ale zároveň si pridáme jedno očko niekde pomedzi. A potom sa vidíme na začiatku tohto riadku s týmito Včkami. No, keď máme tieto 2 riadky, v ktorom sme si pridali tie 2 očka, tak tento už až na tú jednu maličkú zmenu, ktorú teraz vám ukážem, že si pridáme to jedno očko, budete robiť len v tomto jednom riadku, potom už budete robiť klasické tie Včka, tak aby vám to vychádzalo tým spôsobom, ako som hovorila. A to tak, že tu vám ešte musí zostať jedno očko na to spevnenie toho okraja a potom už rozširovanie na tej strane. Tak poďme na to. Ono si to pridáme tuto v tomto druhom vzore, nie hneď tuto z kraja, aby sa nám nerozšíril. No a ideme. Včkový vzor klasický je dlhý stĺpik. Raz, 2, 3 krát nahodený. Odpočítam. 1, 2, 3, 4, 5. O riadok je nižšie, podberiem očko a urobím takým voľným spôsobom 3 krát nahodený dlhý stĺpik. Toto očko vynechám a do toho nasledujúceho urobím dlhý stĺpik 1 a ešte ďalších 6. 2, 3, 4, 5, 6, samozrejme nie do jedného očka, ale do tých nasledujúcich 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tu si spravíme do toho istého očka 7, ale už potom klasicky budeme robiť v tom nasledujúcom normálne 7 očiek. A ideme na to. Ideme si urobiť toto Včko, kde máte vlastne tie 2 dopredu, dozadu. A teraz pozor. 1, 2, 3 krát nahodím. Mám 1, 2, 3, 4 a 4 nitky na háčiku. Vrátim sa sem okolo tohto očka, tak ako som to robila v tom prvom opakovaní, ale urobím iba 1 krát, 2 krát, 3 krát, tak aby mi zostali tieto 2 nitky na háčiku. 1, 2, 3 krát nahodím a musím urobiť aj tú druhú nožičku, lebo sme robili túto spätnú, áno, a musím aj dopredu. Čiže dopredu, dozadu nožička musí byť vždy, až na tú poslednú, ktorá sa robí len dozadu. Mám 1, 2 a 1, 2, 3 nahodenia. A odpočítavam 1, 2, 3, 4, 5. Túto okolo toho o riadok nižšie podberiem nitku a urobím 1, 2, 3. A to štvrté musím spraviť naraz cez všetky, lebo som vlastne robila 2-krát tieto nahodené dlhé stĺpiky a samozrejme nesmiem si pridať tam očko naviac. Čiže takto sa to robí. Ukážeme si to ešte raz, nebojte sa. Toto očko samozrejme vynecháme, lebo tu máme ako keby 2 očká, ale ono toto bude stále len jedno očko. A práve preto, že keď si pamätáte, z druhej strany robíme okolo neho, trošku vytiahnem tú nitku, okolo neho robíme ten zadný reliefný dlhý stĺpik. Takto okolo tých 2 nitiek, aj to si ešte ukážeme samozrejme, aby ste to videli. No a poďme na to. Čiže trošku si to posuniem ďalej, aby som videla. V tomto očku mám samozrejme dlhý stĺpik a toto je toto očko, čiže toto vynechávame. A do nasledujúcich, teda 7 urobíme 7 dlhých stĺpikov. 2, 3, 4,
4, 5, 6 a 7. Mám? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mám. Takže 3 krát nahodím, mám 4 nitky. A vrátim sa okolo toho istého, okolo ktorého som už robila vlastne dopredu. Áno, lebo zase robíme najprv dozadu, potom dopredu. Takže dozadu ako keby sa vraciame a okolo tohto urobíme 3 krát nahodený, ale neuzavrieme ho, lebo ho potrebujeme spraviť aj s tým druhým. Čiže 3 krát nahodím, mám už 5. Mám 5, mám 1, 2, 3, 4, 5. Odpočítam 1, 2, 3, 4, 5 a šup o riadok nižšie. Podberiem očko. 1, 2, 3 a uzatváram všetky. A ideme opäť. Zase si to kúsok posuniem, aby som videla, v tomto očku mám, v tomto nemám. Toto je toto očko, toto vynechávam a do následujúcich 7 robím 7 dlhých stĺpikov. Zdá sa to komplikované, ale nebojte sa, keď si na to zvyknete. Už teda v druhom opakovaní sa vám to bude veľmi páčiť. Už to budete brať ako samozrejmosť. 4, 5, 6, 7 a ideme dozadu a dopredu. 1, 2, 3. Podberiem, toto nemusím odpočítavať, lebo viem, kde som. 2, 3, musí mi zostať nitka, 1, 2, 3 a teraz počítam 1, 2, 3, 4, 5 a šup, zostali mi tu 2 očká a okolo toho tretieho, to ma bude aj kontrolovať, mi vlastne bude vychádzať stále tá posledná nožička a všetky 4 uzavriem. Vychádza? Vychádza, lebo vlastne tu máme tú tretiu nitku. No a ideme na to. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A tu spravíme to, že si to vlastne dorovnáme, aby nám to vychádzalo už. Samozrejme urobíme ten posledný 3 krát nahodený predný reliefný stĺpik. A do toho istého očka ešte predsa spravíme jeden ten dlhý stĺpik. To, čo som vám hovorila, že vám to už potom bude vychádzať. Tuto, takže tu máme ešte jeden dlhý stĺpik a potom máme tie 3 očka okrajové a tu sme si už dorovnali celkový ten vzor. A odtiaľ to sa nám už bude vlastne opakovať pravidelne 1, 2 a 3 a už nám to bude vychádzať systematicky. A rovnako. To je, my si ešte ukážeme jeden tento riadok, aby sme videli, ako sa podberajú vlastne, alebo teda sťahujú tieto spolu robené tie 3 krát nahodené dlhé stĺpiky. A potom už vlastne ten vzor máte vystabilizovaný, už si ho opakujete. Systém sa nemení, akurát ten začiatok a to budete zase vidieť, ako vám to bude vychádzať, lebo hneď si to ukážeme. Čiže 3 reťazkové očká, 2 dlhé stĺpiky a musíme počítať. Tu máme to zvláštne očko, áno, a tu mi vychádza 1, 2, 3. Teraz je to také natesno, ale už potom to bude pekne vychádzať. Čiže potrebujeme okolo tohto, čiže máme tu 3 očka a okolo tohto očka potrebujeme urobiť ten zadný reliefný a vedľa toho potrebujeme urobiť dlhý stĺpik. Tu budeme mať stále 2 očka. Čiže nad tie 2 očka spravíme 2 reťazky a tu si vlastne začíname ten vzor, odkiaľ sa nám už bude opakovať. Čiže vyriešime vždy len toto tu, aby sme si odpočítali, koľko máme očiek. V tom následujúcom samozrejme už budeme mať 4, čiže sa nám to bude rozširovať. A potom vlastne stále ťaháme tú vzorku smerom tak, ako nám to vychádza do tejto rozširovanej strany. No a tu ideme to klasické. Dlhý stĺpik a zadný reliefný okolo tohto 3 krát nahodeného a do vedľajšieho očka
dlhý stĺpik. A 5 reťazkových očiek. Raz, 2, 3, 4, 5. No a tu ideme spraviť toto. Pozor na to, lebo tu sa nám to môže trošilinku ťahať. Čiže musím pozrieť, kde mám toto očko a ktoré je posledné. Toto je posledný dlhý stĺpik pred tými vlastne nahodenými, 3-krát nahodenými dlhými stĺpikmi. A teda ideme dlhý stĺpik do tohto očka a okolo tohto spravíme týmto spôsobom. Nahodím si a podberiem jednu nožičku aj druhú nožičku a tak spravím ten zadný reliefný dlhý stĺpik. A tak som si ho vlastne stiahla a pekne vyrovnala. A do následujúceho dlhý stĺpik. A potom to už len opakujem. 2, 3, 4, 5 reťazkových očiek a do posledného dlhého stĺpika pred tým špeciálnym očkom spravím dlhý stĺpik, nahodím si, podberiem obidve tie nitky a okolo nich urobím zadný reliefný dlhý stĺpik. A do nasledujúceho očka dlhý stĺpik. No a týmto spôsobom pokračujem až na koniec riadku. Tam samozrejme aj okolo tej poslednej nožičky urobíte a vidíte, takto krásne sa nám to stiahlo, čiže už je to vlastne tak pekne vyrovnané. Aj keby náhodou vám tam zostane taká, že trošilinka väčšia slučka, tak to nevadí, lebo v tomto riadku to upravujeme. No, následne už potom opakujete vlastne tie riadky. Vždy ako keby začíname tými dvomi plnými riadkami, tými dlhými stĺpikmi. Potom ideme vlastne tieto véčkové s tými 3 nahodenými a potom ideme robiť motýlika. Následne tieto 2 riadky, kde máme po motýlikovi ešte spravíme vlastne základ na túto striežku, tuto na tých hodinkách. A to je vlastne opäť zase ten vzor. A ideme potom vlastne spraviť tých 7, kde to vyrovnávame. Pozor, tuto máme iba jedno očko a 7. No a až po toto dierovanie. Čiže vzor sa nám opakuje 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Týchto 12 riadkov. Systém viete a ešte raz, tu vám to pekne ukážem. Tu už sa to rozširuje tak, ako som vám hovorila. Vždy vám musí po tejto poslednej nožičke zostať ešte jedno očko a potom máte to okrajové rozširovanie a tu si to vlastne už potom rozširujete tak, že tu máte 2 očka, tu už 4, tu 5 a už potom pridávam, vidíte? Tu je už ďalšie očko samozrejme, lebo tá reťazka má vždy len 5 očiek. Trošilinka ako keby ona tak zaťahovala do šikma, táto okrajová, ale to absolútne nevadí. No a samozrejme, koľko reťazok mám tu, tak toľkokrát vlastne rozširujem. Aby som bola presná, rozširujem a tu bude vlastne, pozrite sa na to, koľko máme očiek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 máme v tejto reťazke, ktorá nám tam bude vychádzať, aj keď to bude ako keby 1, 2, lenže pozor, 3, 4, čiže máme ako keby skoro 5 petorkovú reťazku. Čiže do tohto posledného rozširovania robíte 7. Už tak vám to bude pekne vychádzať. A tým sa dostanete vlastne na stabilné opakovanie tých 12 riadkov, tak ako sme si ich ukázali. Želám príjemné tvorenie, každopádne vám určite pomôže schéma z Magnólie, link nájdete pod týmto videjkom. Opäť je to olympiádový vzor, takže Colorful Made Olympiáda pokračuje. Budem rada, keď budete posielať fotky a keď budete robiť z nášho materiálu, tak môžete aj súťažiť. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, želám príjemné, horúce, ničím nerušené leto a prázdniny a nech vám Magnólia od Cipu robí radosť.